Zdravím vás pri ďalšej recenzii. Moje meno je Radoslav Filip, som štvornásobný majster Slovenska v kulturistike a dnes sme tu s recenziou na komplexný spaľovač tukov Detonatrol od firmy Amix. Jedná sa fakt asi o niečo najsilnejšie, čo môžete momentálne kúpiť na európskych internetových obchodoch. Tento spaľovač od Amixu som si vlastne už zakúpil asi tretíkrát, a to hlavne kvôli tomu, že obsahuje asi všetky tie najnovšie látky, respektíve tie také najväčšie hity, ktoré sú v spaľovaní tukov, ako je napríklad zelená káva, respektíve extrakt z nej, potom malinový ketón, ktorý je v Amerike veľkým hitom na pálenie podkožného tuku. Detonatrol obsahuje asi viac ako 23 komplexných látok, ktoré pomáhajú vlastne ktoré pomáhajú k uvoľňovaniu tuku a taktiež aj pomáhajú ku zvýšenej teplote, teda termogenéze. Spaľovač sa berie dvakrát denne, a to buď 2 alebo 3 tabletky. To už zistíte na vašej tolerancii. Ja beriem dvakrát denne 3, a to je ráno, keď vstanem, si dám 3 tablety a potom asi nejakých 30 minút pred tréningom si dám ďalšie 3. V prípade, že ho beriete ako ja, to znamená nejakých 6 tabletiek, tak balenie vyjde asi na 15 dávok. 15 dávok nie je veľa, ale zase keď si vezmeme, že je to za cenu nejakých 22, cca 23 eur, tak si myslím, že je veľmi výhodný, a to hlavne kvôli tým nabitým látkam v ňom. Takže to je asi všetko, čo som vám k tomu chcel povedať. Myslím si, že si ho kúpim znova. Už mi pomaličky aj dochádza. Tablety sa celkom ľahko prehltajú, nie je s tým problém. A ešte snáď asi, čo by som podotkol, tak ja ho mám z obchodu www.protein.sk, kde si ho môžete zakúpiť aj vy za tie najlepšie ceny. Čaute.